Ešte raz vám, milí diváci, želám pekný pondelkový večer. Na druhom programe sa v týchto chvíľach začínajú športové ozveny a po nich Euroligy. Nož a tu u nás na jednotke vás pozývame sledovať pokračovanie rodinej ságy drotárskeho kráľa Juraja Kipúsa v televíznom triptychu Ako divé husy. Pripomeňme si obsah prvej časti. V roku 1831 sa narodí v chudobnej rodine Kipúsovcov najmladší syn Juraj. Osirie a jeho výchovy sa ujme dedo Kipús, ktorý sa živí po svete svojim drotárskym umením. Počas putovania Juraj vyrastrá a vo Viedni stretáva svoju prvú lásku Gabiku, dcéru tlačiara Gurtlera. Spoznáva však aj prvú bolestnú zradu zo strany svojho krajana Jana Gardóna. Zručný a schopný mládenec Juraj Kipús čoskoro dokáže zúžitkovať umenie, ktorému sa naučil od deda aj v prvom obchodovaní. Smrť deda a jeho žiadosť, aby ho vnuk pochoval v rodnej zemi, prinúti Juraja opustiť svoju lásku i obchody a pokúsiť sa hľadať doma úspech aj osobné šťastie.